Pozor, pripútajte sa, cestujeme do minulosti. A pristávame v 16. storočí, v dobe, kedy svetu vládla renesancia. Preniesli sme sa do obdobia, kedy žiadna sukňa nebola dostatočne široká a driek príliš úzky. V 1603 tento renesančný kaštiel postavila na základe vodnej priekopy, ktorá už nebola funkčná, ktorá mala chrániť teda za mnou stojací gotický hrad. Postavila ho žena, ktorá sa volala Magdalena Zaj, a teraz vlastne v podstate k jej úcte sa jej to snažím v podstate v jej duchu, dúfam, že teda v jej duchu zachovať. Nakoľko tento hrad je zasadený do nádherného prostredia a zaujala nás architektúra tohto hradu, rozhodli sme sa nafotiť pri príležitosti 10. výročia zrekonštruovania tohto hradu nejaké zaujímavé fotky a približiť toto prostredie verejnosti. Každé dievča túži byť v detstve princeznou a niektorým sa to v dospelosti aj splní. Myslím, že cítim ako princezna, grófka, všetko dokopy, je to úžasné a som veľmi rada, že som si to mohla vyskúšať, preniesť sa zo súčasnosti do minulosti. Ja sa cítim ako ozajstná dáma. Neviem síce, ako to dámy zvládali pred neviem koľko rokmi, keby bolo viac teplo, ale dá sa to, je to v poriadku.